Jeho veličenstvo, kráľ Ondrej II, panovník Hungárie, Dalmácie, Kroácie, Rame a Galície, 19. arpádovec na uhorskom kráľovskom tróne, mladší syn kráľa Bela III, ktorý na trón nastúpil po svojom bratovi Imrichovi a krátkom medzivládí jeho maloletého syna Ladislava. Začiatok 13. storočia bol poznamenaný vzájomnými roztržkami medzi synmi Bela III. Imrichom a Ondrejom. Ondrej už vo veku 11 rokov zasadol na kniežací stolec v Haliči, ale domáci bojari ho po necelom roku aj s jeho družinou vyhnali. Vojenskou silou sa obrátil v roku 1197 proti bratovi Imrichovi a vynútil si ako údel Dalmáciu a Chorvátsko. Vo svojom vojvodstve udeľoval výsady, razil vlastnú menu a vyberal dane, prosto správal sa ako absolútny vládca. V roku 1199 bojoval proti bratovi Imrichovi. V bitke pri Ráde, neďaleko Blatenského jazera, bolo Ondrejovo vojsko porazené. Neskôr sa bratia zmierili. Imrich musel neustále zápasiť so svojím mladším bratom, ktorý štedro rozdával svojim prívržencom rozsiahle majetky, aby získal ich podporu. Imrich zomrel v roku 1204 a za regenta pre svojho syna Ladislava určil Ondreja. Ladislav po krátkom čase ako malé dieťa zomrel a Ondrej sa stal kráľom. Na tróne je v tomto čase 7. rok. Čaká ho ešte 23 rokov panovania Uhorsku, mnohonárodnostnej krajine, v ktorej žijú aj naši predkovia. Jeho manželkou je krásna Gertrúda, uhorskou šľachtou nie veľmi obľúbená kráľovná cudzieho pôvodu. V kráľovskom sprievode prichádza aj rytier, blízky spolupracovník kráľa Ondreja II., Špán Peter. Ich rozhovor mohol v roku 1212 prebehnúť možno aj takto. Prichádza kráľ! Kráľ prichádza! Vaša jasnosť, toto je vaše milované, nenávidené územie. Toto je vaša nenávidená, drahá Galícia. O nie, kráľovna. Toto sú zvyšky Svetoplukovho kráľovstva, ktoré siahlo až do Vyslanska. Najmilostivejší 18 moji predchodcovia, už odčias Gejzu a svätého Štefana, a dnes i my, kráľ Ondrej II, zaberáme toto územie pod uhorskú korunu. Mnou nenavidená a mladosťou zničená Galícia je ďalej na sever. Dobre 2 dní cesty. Pán môj, aká je príčina našej cesty do týchto nebezpečných krajov? Predsa neviete, drahá kráľovná, že čo sám kráľ nedobije, to sa v ríši neudrží. Do nekonečna musíme obsadzovať nové kraje, aby sme zabezpečili potomstvo a ich potomkov. Manžel môj, varia naša krajina slabá. Vari, nemáme nedostať statkov. Máme, nemáme. Naša ríša je priveľká a predsa primalá. Do nekonečna musíme bojovať, pretože pokladnica je opäť prázdna. Dovolte, veličenstvo, nebola by prázdna, keby ste si tak štedro nerozdávali. Čo si to dovolieš, rytier? Hádam, z tvojho rozdávam. Odpuste, odpuste, veličenstvo. Tak som to nemyslel. Ja lenže... Špán Peter má pravdu, slovotný manžel. Koľké kraje sme prešli na tejto ceste a koľké kraje ste bohovskoň rozdali svojim šľachticom. Niektoré za zásluhy, niektoré len tak, z rozmaru.
Gertruda, máte obrovské šťastie, že ste v mojom srdci jasnejšia ako zornica. Dobre si spomínam, keď sme vašim bratrancom, vašim strikom a krajanom rozdávali, to vám ani zamak neprekážalo. Ba práve naopak, ako si spomínam. Kráľovská výsosť, za odpustenie prosím, tieto slova, ktoré sa hodlám vyliecť. Ale vašej veľkodušnej srdečnosti musíte postaviť hrázu a mieru, lebo čoskoro nebudete mať nad čím kráľovať. Daj pozor, rytier, nezneužívaj blízko strolu. Hádam, nevieš, že i rozmer kráľovský je činom štátnickým? Odpuste, manžel, moju smelosť, ale aké príčina našej cesty do týchto krajov ste mi nezodpovedali. Či opäť nás čaká nepriateľstvo a boj? Alebo znovu budeme rozdávať majetky, polia, lúky, rozdávať? O nie, drahá Gertruda, o nie. Dovolte mi vašu dušu a jemnocitnosť rozradostiť. Túto zem do majetku a večnej držby rytierom svätého hrobu dávam. Na zachovanie rybnatosti riek, na spomoženie úrodnosti zeme, pretože tak, ako im to ich rytierská česť vraví, na svoj život zem nášho pána v ďalekom Jeruzaleme chránili a preto som sa tak rozhodol. Či aj toto sa ti z rozmaru rytier vidí? Nie, veličenstvo. Nie, iste, že nie. Božohrobcom, odvážnym rytierom chrániacim kresťanskú vieru až v ďalekom Jeruzaleme, až v svätej zemi nášho pána, kam i vy, manžel môj, sa chystáte niekoľko rokov. Vaše rozhodnutie je skutnú hodné šľachetného kráľa. Ale či títo svätí muži sídlia v týchto krajoch? Nedlho sídlia, ale dlho, veľmi dlho budú. S povolením im majetky dávam a z tohto titulu nech si v tejto zemi hrad postavia a kostoly koľkém vládať budú a sami ma o povolenie špital vystavať žiadali. O áno, vy som spokojná s vašim rozhodnutím. Vaše rozhodnutie je vedené šľachetným srdcom a bystrým umom kráľa. Naša kráľovská výsosť. Prichádza zástupca obdarovaný. Či ráčite ho osobne prijať? Nech vstúpi. Povstaňte! Kráľ prijíma! Syn zeme medzianskej za bratov Božohrobcov príjme dar kráľovský. In nomine Sancte Trinitatis et Individue Unitatis Andreas Dei Grantia. V mene Svetej Trojice a jej nedeliteľnej jednoty ja, Ondrej II, z Božej milosti navždy kráľom Hungárie, Dalmácie, Chorvátska, Ríma, Galície a Ladomerie. Svetá a zdravá je zbožnosť tých, ktorí slúžia Bohu. Majú moc lásky prepožičať, ktorí zbožne veriac, že ich neustále milosrdné modlitby obmekčia hnev najvyššieho sudcu a milosrdne otvoria dvere nebeského súdu. A tak vyplní sa, že som ako liek na dušu našim bratom svätého hrobu uložil do večnej držby neobývanú zem, zimný prameň Frigidus Fons a veľkú horu Medežmaj a lesy obklopené potokmi. Prvý potok sa nazýva Radvanovský potok, Koveš potok, alebo teda Kamenný potok, ktorý sa vlieva do potoka, ktorý nazýva sa Chmeľovským potokom. Odtiaľ sa vlieva do potoka menom Pavlovský, ktorý sa vlieva do Tople. Tiež potok, ktorý pramení z kopca prameňa Chmeľovského potoka, ktorý prechádza stredom poľa a vlieva sa do prúdu potoka Čepcov, ktorý obklopuje kopec Veľkej hory. Odtiaľ pokračuje do Tople. In riulum kepešem ricundudat pontem mediasmal et inde prodedit in Topel. Zem túto do užitku príjmite a dobre v nej hospodárte na zveľadenie pre všetkých, na zachovanie rybnatosti riek a zvernatosti lesov, na spomoženie úrodnosti zeme, na pokoj a dobrý život vašim deťom a ich potomkom.